Alica Pavúková je partnerkou na oddelení auditu. Do PwC nastúpila v roku 1991 a bola vtedy jedným z prvých 5 zamestnancov firmy na Slovensku. Prešla cez všetky pozície od junior auditora cez manažéra a direktora. Absolvovala 6-mesačný pobyt v PwC Cambridge vo Veľkej Británii a 18-mesačný pobyt ako manažérka v PwC Melbourne v Austrálii. Je členkou ACCA a kvalifikovaným účtovným znalcom s certifikáciou CPA. Dnes vedie veľký tím ľudí a je zodpovedná za audity v medzinárodne pôsobiacich korporáciách. Ako by som zhodnotila svoju kariéru? Asi najdôležitejšie je to, že som sa počas viac ako 20 rokov v PwC nikdy nenudila. Pravdu povediac, keď som začínala ja, tak som ani nevedela, čo auditor je, pretože taká profesia na Slovensku alebo v krajinách postkomunistických ani neexistovala. Ale v dnešnej dobe už aj mladí ľudia, aj celý ekonomický svet profesiu auditora pozná. Pre mňa teda vôbec nie je nekreatívna, pretože aby ste mohli robiť dobrého auditora, potrebujete rozumieť súvislostiam, ktoré sú skryté v číslach. A to znamená mať prehľad o biznise, mať prehľad o spoločnosti, v ktorej audit vykonávate, a toto ma naozaj na tej práci baví. Čo ma baví na práci auditora je, že som stále v tíme schopných, šikovných a mladých ľudí, že okrem práce máme aj zábavu. Ten naozajstný rozdiel mileniovej generácie a tej pred, povedzme, 20 rokmi je pre mňa v technológiách. Kým ja som začínala, počítač mal 8 kg a o jeho výkonnosti by som asi sa ďalej nerozširovala. Dnešná generácia je narodená s technológiami v podstate a očakáva, že pracovné prostredie bude technologicky na najvyššej úrovni. Skĺbiť prácu a rodinu naozaj nie je ľahké. Táto téma rezonuje v podstate odkedy si pamätám vo svojom pracovnom živote a aj pre mňa to bolo náročné, avšak mám 2 synov, dobre fungujúcu rodinu a myslím si, že sa to jednoznačne dá. Avšak firma, v ktorej človek pracuje, musí vytvárať dostatočné prostredie na to, aby to naozaj skĺbiť bolo možné. Myslím si, že recept na dosiahnutie úspechu v kariére si vyžaduje určité vlastnosti. Sú to najmä pre mňa cieľavedomosť, vlastná motivácia, zdravé sebavedomie, chuť vzdelávať sa, chuť rozvíjať sa, nezastaviť sa pred prekážkami. Práve naopak, tie považovať za veľmi pozitívne výzvy, ktoré chce mladý človek prekonať. Ja si myslím, že keď si raz niečo človek zaumieni a ide si za tým, tak je určite schopný dokázať to, čo chce.